Ideme zajtra aspoň do tých hlavných. Však nemáme peniaze. Pravda. Filo by musel vymeniť svoju 50-ku. Hej, pôjdeme do tých hlavných. Nepôjdeme. Počkej, to zás natáčaš? Môže. Môžem tých lázne. Doma budeš mať lázne. Tu si naleješ na zem nejaké one a budeš mať lázne. A však on sa nesprchá. Môžeš ísť do sprchy, do lázni. Môžeš tam nikto spraviť, ušetríme to. Ja si dávam iba takých minigogov, lebo ja nechcem mať tú chuť okolo ústa. Ale ja to nemôžem. Môžeš rovno spraviť film na Xbox. Spravíme. Áno, hodina 30. Ne, ale... Inak ale... Ale ty natáčaš jak jebnutá, ty proste, že... Najjednotejšie je to, že sa len natáča. Koľko tam je? Zelený. Fújte, ne. Ja nemám rada to a tiež to... Prečo si lejte furt tú brzdu, však to sa minulo. Ale ja v tom mám ten... Strašne pustí, to oni si proste... A toľko brzdí. Lebo nemôže si to furt prebohať. Však on to od... Ale ja v tom mám tom kapitána, ona mal samotnú brzdu. Pavla. Čo chceš? Ale mne není dobré. Natáča, hej. Načo pí, hej. Spí! Ona. Jednej. A kvetinku máš kde? No, žabne kde? Move it on! Natočím, daj. Natočím, odíčaj mi to. No však to náschval. Odíčaj mi to. Ty fakt nevieš kamerovať. Timo, musíš robiť viacej od Nemá to také fakt dobre. Vidíš, Dekoro? Superman. Aj mne. Klíne opak pozej. Daj niečo natočím. Toy Soldier. Toy Soldier tam mám.